Po úspešnom prihlásení klikneme v menu na Môj Ediasmart. Klikneme na odkaz Všetky záznamy. Klikneme na odkaz Tlak, puls. V tabuľke si môžeme prezerať namerané údaje. Ak chceme zadať novú hodnotu, klikneme na tlačidlo plus. Správne vyplníme požadované údaje. Na potvrdenie zadaných údajov klikneme na tlačidlo OK. Ak chceme zmeny zrušiť, klikneme na tlačidlo červeného lomítka. Ak chceme zadané hodnoty editovať, v tabuľke klikneme na tlačidlo ceruzky na riadku so záznamom, ktorý chceme upravovať. Správne vyplníme požadované údaje. Na potvrdenie zadaných údajov klikneme na tlačidlo OK. Ak chceme zadané hodnoty vymazať, v tabuľke klikneme na tlačidlo krížika na riadku so záznamom, ktorý chceme vymazať. Potvrdíme tlačidlom OK.